tak vo VSB za mnou prišiel tiež jeden Bachar, ktorý si ma pamätal, keď som tam chodil ako advokát za klientami a hovorí mi, pán doktor, čo ste komu urobili? A hovorím, prečo? No, že máme taký pokyn, že byť na vás trošku tvrdší. Hovorím, no neviem, čo som komu urobil. Hovorím, stať sa dozviem. Poviem pravdu, že nebolo mi to príjemné, lebo ako som bol v tej cele, tak počul som v rádiu s námi bratislavský advokát, zatvorený kvôli svojej láske k Hitlerovi a podobne. Viete, to boli také nechutnosti, viete, veľmi sa čudujem niektorým médiám, že sa zabávali na tom, že takto ubližovali celé moje rodine, pritom to bola ťažká hlúposť. Prečítaj si stovky exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startita Premium klubu ešte dnes. Roky pracoval v polícii aj pre Slovenskú informačnú službu. Ako advokát stal po boku mafiánskeho bosa Mikuláša Černáka, keď prelomil svoje mlčanie. Vtedy si pohnieval silných ľudí v polícii aj na prokuratúre. Keď sa cesty mafiánskeho bosa a advokáta rozišli, skončil v putách príslušníkov na kapre extrémizmus, vydieranie aj korupciu. Mojím hosťom v štúdiu na stope je advokát František Polák. Dobrý deň prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Polák, spomenul som, že ste pracovali pre políciu a Slovenskú informačnú službu. Povedzte, čo bola vaša úloha v polícii, čo v Slovenskej informačnej službe? Tak vyšetrovateľa som robil v podstate od 1.12.87, kde som bol v roku 1994. Pracoval som ako vyšetrovateľ na vraždách. A potom som nastúpil do Slovenskej informačnej služby, kde som vlastne bol až do konca roku 2006. Potom som nastúpil na svoju prax advokáta. Čo bola vaša úloha v Slovenskej informačnej službe? Tým, že vieme, že je to tajná služba, ano. tak aj moja úloha je v podstate tajná, ale skončil som vo funkcii rejiteľa jedného z operátnych odborov. To bolo v ktorom roku? To bolo v roku 2006. S, touto, s týmto časom v pôsobenia v Slovenskej informačnej službe sa hovorí aj, že máte vedomosť alebo nejakú spojitosť s známou kauzou gorila, to je tak? Takto v tom období, kedy som tam pracoval, zrejme táto kauza prebiehala a zrejme sa na nej pracovalo. Ale kto pozná systém Slovenských informačných služby, tak vie, že jednotlivé útvary naozaj o sebe nevedia, čo pracujú. A ja som riadil odbor, kde o tejto gorile nemal nikto vedomosť. Dozvedel som sa ja o nej prvýkrát až vlastne z médií a to už som bol v civile. Takže akékoľvek spájanie mojej osoby s touto gorilov s touto kázou mediálne, alebo čo som sa dozvedel aj od rôznych ľudí, je absolútny omyl. Je to výmysel a do dnešného dňa naozaj o tom nič bližšie neviem, len to, čo písali médiá. Vy ste teda nikdy žiadny kontakt s gorilou nikde nemá. Nikde, absolútne žiadny. Absolútne a ako sa to žiadny. teda stane, že vás s tým začnú spájať? Možno niekto si niečo domyslel a viete, ako to jeden človek povie jednu vec, druhý pridá ďalšiu, ďalší, ďalšiu. ďalšiu, ďalšiu ale je to naozaj nezmysel. Nakoniec nikdy som v tejto veci nebol ani vypovedať, nikdy som nebol nejakým spôsobom konfrontovaný s nejakými dôkazmi, ale proste v médiách sa objavila nejaká informácia, to si pamätám časom, že ja som tam tiež mal nejako pôsobiť. Dokonca, že som mal naštíviť v danej veci aj vtedy vedúceho operatívneho oddelenia Jana Rejdu, ktorý pracoval na úrabe proti korupcii, to môžem povedať, že toto moje stretnutie s ním sa týkalo úplne iné profesionálne veci mm -hmm. a v tejto veci som bol dokonca prerokovávať postup spoločný aj v generálnym prokurátorom, pánom Trnkom, takže ani to nemal zgorilo nič spoločné. Rozumiem. A ani tam počas práce ste ani nezačuli, že sa niečo deje okolo gorily, nejaký iný kontakt, nič. Nie, ani ja a predpokladám, že ani nikto iný, okrem tých kompetentných, ktorí na tom pracovali. Hm. Tak to tam funguje, že nie je šanca sa dozvedieť, na čom pracujete, ani o vašej veci, na ktorej ste pracovali, vy zase nevedeli iní kolegovia, to je tak? Tak to fungovalo v roku 2006, keď som tam bol, ako je to dnes, to neviem. Rozumiem, rozumiem. Čo bol dôvod odchodu z Slovenskej informačnej služby? Myslím si, že to bola zmena politického vedenia, nastúpila nová vláda, ale ja som odišiel tak či tak na vlastnú žiadosť po 20 rokoch. Mal som už toho dosť, dosiahol som svoj profesionálny vrchol, viacej som profesionálne postupovať už nemal kam, funkcie vyššie už boli viac menej politické, takže moja kariéra bola uzatvorená celkom úspešne. Tedy ste začali robiť advokáta, Áno. My sa oblúkom dostaneme aj k vašej advokátskej činnosti, tu vám ale prerušila kauza extrémizmu, z ktorého vás obvinili. Uh, pustíme si jednu fotografiu. Bolo to v máji 2019, keď vás zadržala NAKA a na verejnosť sa dostali tieto fotografie, vaše fotografie v uniforme, ale aj z domovej prehliadky, ktoré zverejnila uh, policia. Vtedy sa vlastne vás obvinili z toho, že, že ste šírili uh, takéto extremistické materiály. Čo teda ste vy neonacista? Pán rektor, keď vidím tú fotografiu, tak je mi až trošku smiešne. Viete, som zberateľom rôznych militárií. Uh -huh. Nie iba nemeckých, ale aj ruských, ukrajinských a československých z obdobia 2. svetovej vojny. Okrem tejto smiešnej fotografie, ktorú som si vyhotovil len tak zo srandy, zo žartu, a ktorú som nikdy nezverejnil. Mal som ju v telefóne, kde som si vlastne urobil selfie. Tak na základe tejto fotografie sa potom spustilo okolo mňa to všetko, čo už je známe. Fotografia vznikla tak, že mám doma, bo mal som doma niekoľko uniforiem, ale hovorím aj iných vojenských príslušností, nie iba nemeckých. Toto bolo výsledne urobené zo žartu doma a poslal som túto fotografiu MMS-kou, môjmu bratovi. Áno ktorý mi na ňu odpovedal, že slovanské črty by ťa prezradili. Bolo to zo srandy, bolo to bez absolútne nejakých ďalších komentárov. Poslal som ju mojej mame, ktorá je sirota po partizánovi. To možno nikto nevie, že jej otec, teda môj starý otec, uh, padol ako partizán na konci vojny a máme doma vyznamenanie od námorného generála Duvika Svobodu, kde ho vyznamenal, že bojoval v hornunitranskej partizánskej brigáde proti fašizmu a kde aj padol. Celý život bola moja mama aj jej stará mama proti protifašistickom odboji. Do dnešného dňa ja odoberám dvojtýždenník bojovník, ktorý je časopis protifašistických bojovníkov. A keď teda niečo prezradím, bol som rejiteľ v Slovenskej službe, kde som mal na starosti boj proti extrémizmu. Takže som mňa z mojej rodiny na základe jednej smiešnej fotografie, ktorú som ja nikdy nezverejnil, ano. urobili extrémizmu, čo bola podľa mňa viac je to jasné, ja to už dneska viem, bola objednávka. K by som uvedol ešte to, že čo sú tam tie ďalšie predmety. Ak si všimnete, je tam kúsok vidieť ruskou azbukou. Bol som v Moskve, kde som jazdil s nočnými vlkmi v určitom období, kde sme naštevovali miesta padlých bojovníkov proti fašizmu. V Moskve, v Berlíne, na Dukle, na Slavíne. Vestu mi osobne obliekal chirurg Zaldostanov, čo je v podstate šéf tých nočných vlkov. Ale Mňa do tejto skupiny motorkárov viedla naozaj moja záľuba k motorkám. Mám ich doma niekoľko desiatok ako veteránov, ale nie ideológia a nakoniec som aj s touto činnosťou prestal. Čiže moja nejaká aktivita, ktorá by bola byť spojená s nejakým extrémizmom, je hlúposť. Ak tam vidíte ten obraz Hitlera alebo niečo, viete, to sú vyslovene, vyslovene vybrané predmety, aby čo najviac hodili na mňa špiny. Nie sú tam napríklad ukázané e, zberateľské predmety. Máte rôzne zberateľské no, predmety? ako zo, všetko... nejaké historické vojnové? No mal som všetko mi zobrali. Boli to nemecké kordíky, nože, boli to výstroje vojakov, boli to prílby. Napríklad mal som prílby rôznych vojenských súčastí. Tak tam, kde bol ešte vidieť napríklad znak zo svastikov alebo ano. SS, čo je originál, to mi zobrali. Tam, kde to bolo zodrané, to mi nechali. Keď som im povedal, tak prečo neberiete aj napríklad, čo mám tu ruské veci, ruské čapice, ukrajinské odznaky. Československu oni vedia, čo môžu brať. Tomu sa potom vyjadrim. Čiže toto bola obyčajná recesia poslaná MMS, čo je pošta chránená zákonom. To nebolo zverejnené na internetových portáloch, to bolo zverejňované niekde. Počas domovej prehliadky, keď by bola táto fotografia e, zachytená v telefóne, počas domovej prehliadky odozdali deníku N ten ju počas domovej prehľadky zverejnil. Až tak sa dostala tá moja fotografia na verejnosť. Presne táto. Podal som trestné oznámenie vo veci. Kto ju vypustil, tú fotografiu? Pani Monika Todová, vedieť, popísaná je to teraz na internete. A zo spisu je ju niekto... Nemyslím, doznal. z policie? Niekto ju odostal zo spisu. Podal som trestné oznámenie, hmm. ktoré je do dnešného dňa prerušené, že sa nepodarilo nájsť páchateľa. Takže komu ste ju poslali tú fotografiu a prečo ste si ju vôbec robili? Povedzte, aby no, si, si, viete, moja mama je partizán, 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 sedá v, sírota po partizánovi. Pre ňu taká fotografia je recesia, poviete, môj syn, čo zase vyvádza. Viete, ako mama 80 ročná. Brat sa usmial. Poslal som mu priateľke, ktorá mala židovský pôvod, aby ano. sa zasmial. To ste vtedy mali novú tú uniformu, alebo vás to práve napadlo, ako to vzniklo? Viete čo? Ten, ten moment. Ten moment bol, to bola vyslovenie žar, veď keby ste ma videli celého, tak ja dole mám spodné prádle, ja som oblečený. To ste po, si selfie robili? Doma. áno, iba selfie uh -huh. doma v dome na chodbe z Osrandy a hneď som to preposlal len tak, aby sa zasmiali. Nikdy viac som nič také nedával, Neni sú tam Žiadne čo teda ten podnet, keď policajti začali vôbec trestné stíhanie vo veci pre extrémizmus? Kde to začalo? Začalo to tou fotografiou? Alebo máte vedomosť, kde, kde vôbec policajti prišli po to, že ste e, držiteľom takýchto, takýchto predmetov? Ak teda môžem vysvetliť, ako to vznikalo, tak vám poviem. Začali ste s tým, že som obhajoval Mikuláša Černáka. Mikuláš Černák sa rozhodol prelomiť mlčanie a moja úloha pri ňom bola v podstate dať mu tomu jeho, tým jeho výpovediam určitý právny rámec, po prípade urobiť mu nejaký právny servis, ktoré on výkonu trestu urobiť nemohol. Bol to vlastne kontakt, alebo boli to vlastne väzby na organičné trestné konanie, najmä na vyšetrovateľov, na prokuratúru. A potom mal som nejaké kontakty, ktoré on chcel vlastne zverejniť aj na médiá. To bola vlastne celá moja úloha. No a tým, že sme vlastne vykonávali lebo som mu pomáhal teda vykonávať tie jeho prelomené mlčania v konkrétnych prípadoch, tak jedného dňa mi zatelefonoval vyšetrovateľ pán Kyselica, Lukáš Znaky, že môj klient bude obvinený a v ten a v ten deň sa bude vykonávať výsluch. Ja som bol tedy zahraničí, bol som na Ukrajine. Myslíte, Mikuláša Černáka, že ho obvinia a budú teda sa Áno, áno, mm -hmm. že v ten a v ten deň bude, sa bude vykonávať výsluh, alebo že už obvinený je, len bude mať výsluh. Tak ja som sa dostavil na ten výsluh a vtedy som sa prvýkrát v živote dopočul, že začal vypovedať objednávky vražde pani Folcovej, s podozrivým pánom Ruskom. Mm -hmm. Dovtedy som nevedel a netušil, že Mikuláš Černák má aj takéto vedomosti, alebo že takýto skutok sa stal. No, on to nepovedal, pri... ja. ani sa neporadil predtým nič. V tejto veci nie. On mi raz naznačil, že má aj jednu titlivú vec, ale nevie, či má alebo nemá o nej hovoriť. Ale nikdy, nikdy mi nepovedal čo. Jasne. Takže ja som prvýkrát sa dozvedel vlastne na tomto úkone, o čo sa vlastne jedná. Rozumiem. Bol som tam viac menej štatista s tým, že prebiehalo vyšetrovanie. Uh, vzhľadom k tomu, že táto vec, to extrémizmu, ktorom sa neskôr vyjadrím, není ukončená 5. rok hej, a nič sa o veci nedialo, to potom vysvetlím, tak objavili sa dôkazy na súde v inej kauze, kde určitá osoba, nechcem mu teraz menovať, ale už pravopatne občania za inú trestnú činnosť, sa vyjadruje, budem úprimný, ako to uviedol, že som veľká svinia, že ja som pripravil obvinenie pána Ruska spolu s pánom Jánom Kováčikom, Jánom Ferancom, Forišom a podobne, že túto partiu treba, nebudem používať tie vulgárne výrazy, ktoré tam boli použité, mm -hmm. že má plán, že si nás vychutná, že nám vyhlasuje džihad, že nás zničí a že k tomu prislúbili pomoc a spomínal tam mená. Ak by to teda bola pravda, mali to byť vysoko postavení vtedy ľudia na polícii, prokuratúre. Bultúr, Marian Kočner? Nechcem sa k tomu tak vyjadriť, povedal ste to vy. Ale v, tam menoval mená, ktorí prislúbili pomoc. Mm -hmm. Na rovinu tam povedal aj meno bývalého policajného prezidenta. Či to je pravda alebo nie, ja to hodnotiť neviem. Mm -hmm. Ale následne na to sa tieto udalosti začali diať. Uh, celá akcia, čiže mám aj iné informácie, že to bolo práve pravda, po obvinení teda Pavla Ruska, alebo len potom, ako začal Mikuláš Černák vôbec vypovedať po o tejto, po obvinení, po obvinení, po obvinení, po, po obvinení mm -hmm. s tým, že Prvýkrát v živote som sa stretol v tom období aj s Pavlom Forišom, ja som dovtedy nepoznal. Áno. Sprostredkoval naše stretnutie jeden a spoločný s kde mi Foriš povedal, že konkrétna osoba si u neho objednala na mňa. Áno. Diskreditáciu za 50 tisíc eur. E, majú náhradu a že to odozdala aj náke. som v tom aj v tej veci trestné oznámenie, samozrejme nikto ma nevypočul, vec sa odmietla ako všetko, čo som podával a túto informáciu mi povedal. No, samozrejme, že nepredpokladal som, čo sa bude okolo mňa diať, ale podľa všetkého ma nejaká súčasť Polícia po Slovenskej informačnej služby začala odpočúvať. Prečo som tedy ešte nevedel? Až jedného dňa bol som vtedy v Banskej Bystrici v jednom penzióne, kde som prespával u bývalej priateľky a odtiaľ som mal postupovať potom na nejaké pracovné povinnosti ďalej na východ. Ráno o 5.00 puchot v penzióne, krík, rev ako medzi bláznami a uh, neviem, čo sa dialo. Ja som bol v kuchyni, táto priateľka zišla dole, otvorila dvere, no a viete, zrazu sa vynorí horda testosterónom nabitých policajtov, posilnených súdnym príkazom a svedomím, že môžu. Počul som len krík, mám ho, k stene, mám ho. Pozeral som na nich, ako či sú normálni. Oproti mne sa vyvalil vyšetrovateľ, ktorý som predtým poznal, František Vojtuš. Hovorím, čo sa stalo, čo sa deje budete obvinení a teraz mi strčili do rúk uznesenie, že som extrémista, pozerám na neho, viete, najprv sa mi to zabije ako zlý sen, hovorím, chcem zavolať svojho advokáta. Odišiel na bok, volal vyšetrovateľovi, vrátil sa. Vyšetrovateľ rozhodol, že advokáta nebudete mať. Hovorím, akože nebude mať advokáta? Nebudete mať advokáta. Hovorím, ktorý vyšetrovateľ? To sa dozviete potom. Tak jednoducho viete, čo spravíte. A snažili sa títo policajti dobíjať do izieb, kde boli ubytovaní hostia čo ich správky nad penziónu nechcela pustiť. No, nej sa chovali tiež veľmi hrubo. Tam jeden do nej trkal samopalom, otvor dvere, otvor týkal, ale pritom to dospelá vysokoškolsky vzdelaná žena. No, bol, boli veľmi nechutní. A potom mi vykonávali prehliadku motorového vozidla, ktoré som mal požičané a ktoré patrilo dokonca jednej zahraničnej ambasáde. Tam o že nič nenašli. Na útiaľ z Banskej Bystrice sme sa presunuli ku mne domov. Tak rozlezli sa mi tí policajti po dome, čo teda není spôsob vykonávania domovej prehľadky, ako má, lebo ja tiež potrebujem sa potrať na to, kde sa mi hrabú, kde robia prehľadku. Rozledzí sa každý iné. tak som upozornil vyšetrovateľa, že teda mohol byť jedna nápravu, aby teda, keď sa robí domová prehľadka, keď, keď, tieto hadajú. veci nachádzali, hej? Tieto veci som im ja vydal. vydal. Lebo oni, hmm. oni hľadali iba uniformu. Uniformu mám tu. A či ano. mám nejaké iné... Uh, Oni už mali v tej dispozícii tú fotografiu? To bola mm. fotografia, zachytená z posluchu, ktorú som poslal mame, bratovi, priateľka, kamaráta. To kamarádov. sa tak dá hey, zachytiť? Tak mm. zachytíte, keď máte súdny príkaz, ale to není teraz také podstatné. Proste to, tá fotografia, to bolo celé. Ja som nevedel samozrejme, čo sa robí. Mm -hmm. No a na základe tejto fotografii urobili domové prehliadky u mojich 80-ročných rodičov, u mojho to je otec policajt, mama dôchodkynia, samozrejme invalidná, ako som povedal, celý život proti fašistickom odboji. U môjho brata a advokáta pred mojimi mladistými deťmi. Uh -huh. U mojej bývalej priateľky, u vtedy súčasnej priateľky, u klienta jedného, ktorého som zastupoval, ktorý čakal na dohodu o vine a treste rómskeho pôvodu, a u ďalšieho klienta, s ktorým som, som bol aj v Berlíne, aj v Moskve, vlastne klázvence padli s týmto sovietským aj teda respektíve celkovou vojakom Černej armády. No, už všetky urobili domovú prehliadku, všetci boli podvrhy za ktoré my sme, na základe tejto jednej fotografie. Ja lebo ste im ju preposielal, hej? Som, a to, to, jedno to -ko. ku každému, komu ste ju poslali? Áno, týmto, mm. áno. To len jedenkrát, to, to nikde inde nebolo. To bolo na zasmiate, lebo tí ľudia ma dobre poznajú. Poznajú môj svetonázor, vedia, že toto odsudzujem. Mm -hmm. A vyslovne to bola ťažká recesia, hlboko súkromná. Áno. Určite viete, pán redaktor, že pošta ako taká je chránená. A keď niekto vám tú poštu nezákonne nabúra, tak je to trestný čin porušovanie dôvernosti ústneho prejavu iného prejavu osobnej povahy. A jednoducho, ja som to neposlal cez internet, ja som to neposielal cez rôzne internetové portály, ja som to nezverejňoval, to je fotky, okrem týchto ľudí a mňa nevedel nikto. A sú to ľudia, ktorí poznajú môj svetonázor, poznajú ma a boli mi to najbližší ľudia, s ktorými mm. som bol v kontakte. Najvyššie ľudia, s ktorými, ako vravím, buď to boli moji klienti, rodina, alebo čo sme chodili práve na tieto pamätné miesta zdávať hold padlým vojakom, osloboditeľom. Takže to bola ťažká irónia. A keby som ešte mohol rozprávať o tom, akú prácu som vykonával v tej Slovenskej mračnej službe, tak bolo by to úplne smiešne, že čo som neurobili. Ale dobre. Teraz prišli sme ku mne domov a tam mi teda jeden z tých policajtov, ktorému zjavne to nebolo povolený, povedal, pán doktor, mrzí ma, čo musíme robiť. Je mi to ľúto. Niekedy sa hambíme, že sme policajti. Držíme vám palce. Uh, nepamätám si toho policajta, keby som si ja pamätal, nepoviem jeho meno, lebo nebolo by to voči nemu v súčasnosti asi pre ňo pozitívne, ale to mi povedal na rovinu. A ten sa aj ku mne choval veľmi slušne. Uh, po tejto domovej preliadke ma zobrali do Bratislavy. Na to už som vedel, že strojcom tohoto všetkého je statočný vyšetrovateľ, pán Čurila. Keď som tam prišiel do ich kancelári, tak na stene mali nástenku s mimoriadne vulgárnymi výrazmi a zákonným krížom. Hovorím, pán vyšetrovateľ, toto čo tu máte? Hovorím, mňa tu zadržiavate, robíte domové prehľadky, to čo máte, toto za správanie. Na to sa mňa osopil operatívec, ktorý tam sedel, Fedoráš, ktorý bol neskôr riaditeľom útvaru zvláštnych činností pre lajkov od posluchov. Mm -hmm. Ten začal po mne hulákať, aby som sa o to nestaral a podobne. A už som vedel, že v podstate ma chcú zatvoriť. No a to som nevedel, čo sa dialo ešte následne. Tak samozrejme šiel som do vyšetrovacej väzby kde mi idem do Bratislavy, ale tým spôsobom, že keď ma z cpz preniesli na špecializovaný trestný súd, tak neboli tam moji obhajcovia. Hovorím, a kde ja mám obajcov? A súd sa na mňa osopil, že on je si vedomý, čo sú advokáti schopní, že nikto nepodal žiadosť o to, aby bol pritom pri môjom výsluchu a že ma berie do väzby. Nebudem opisovať ďalšie veci, lebo vec nie je ukončená, bolo to... I som povedal, dosť nefér, ale samozrejme, že moji obhajcovia tam žiadosť podali. A keď sme potom podali stiažnosť, že to bol nezákonný postup, tak som dostal vyrozumenie, že mali poruchané počítače. Takže na základe nejaké chyby v počítačoch som ja, alebo braty do väzby bez obajcov. Keď som prišiel na... Vy ste v tejto súvislosti, keď vás preruším, hovoríte tu o tom, že alebo spochybňujete postup policajtov. Vy ste podávali aj nejaké trestné oznámenie, bránili ste sa, alebo aby to nebolo len, že, že, my mi tu rozprávate na tých policajtov rôzne veci. A... K tomu sa dostanem, Hneď, hneď, odpoviem, hneď. Keď ma teda zavreli do tej cpz a následne potom do väzby, tak vo SBI za mňou prišiel tiež jeden bachar, ktorý si ma pamätal, keď som tam chodil ako advokát za klientami a hovorí mi, pán doktor, čo ste komu urobili? A hovorím, prečo? No, že máme taký pokyn, že byť na vás trošku tvrdší. Hovorím, no neviem, čo som komu urobil. Hovorím, stať sa dozviem. Poviem pravdu, že nebolo mi to príjemné, lebo ako som bol v tej cele, tak počul som v rádiu, známy bratislavský advokát, zatvorený kvôli svojej láske k Hitlerovi a podobne. Viete, to boli také nechutnosti. Viete, veľmi sa čudujem niektorým médiám, že sa zabávali na tom, že takto ubližovali celé mojej rodine, pritom to bola ťažká hlúposť. Za 10 dní ma prepustil Najvyšší súd s odvodnením, že na základe toho, tejto fotky, ktorá bola zachytená samozrejme informačným prostriedkom, že tieto úkony boli nezákonné, lebo dal na ne súhlas nepríslušný súd, lebo vo veciach extrémizmu koná špecializovaný trestný súd a sem udelil súhlas krajský, takže ma prepustili na slobodu. Následne na to sa nedialo nič 4 roky. Po 4 rokoch ma vyšetrovateľ, už tretí v poradí, poviem zavolal na preštudovanie spisu, že podáva návrh na podanie obžaloby. Za ďalší rok mu to prokurátor vráti na doplnenie vyšetrovania. Tento týždeň som dostal výrozumenie, že, nebudem, že nebude sa posudzovať moje obvinenie ako zločin alebo ako prečin. No a veci, to je táto vec. Áno. A veci, mm -hmm. ktoré mi zadržali, zberateľské, vyjadrím sa, že mi za ne znovu vznášajú obvinenie za prechovávanie extremistických materiálov. Pritom majú posudok, kde znalec, ktorého oni pribrali, uviedol, že sa jedná všetko, zberateľské predmety. A pokiaľ teda dobre počítam, tak premlčacia doba je 3 roky, toto je po 5 rokoch, takže predpokladám, že to je ešte premlčané. Ale ste sa pýtali, čo sa teda dialo potom. Keď no, som sa, lebo aby sme sa vrátili presne k tej otázke, no, hovoríte tak, tu predsa že, že, ten postup teda tých policajtov spochybňujete, no, či ste podali trestné oznámenie. Tak, keď, som, keď, som sa dostal na slobodu, tak som sa dozvedel, čo sa vlastne dialo. Keď zadržali mňa, zadržali týchto ostatných ďalších ľudí, kde sa robili domové prehliadky a vytvárali na nich nátlak, že všetci zostanú v CPZ, Dokonca pred mojou vtedajšou družkou telefonovala pani policajtka Krajčovičová, vyšetrovateľka, aby ho naplašila, kde ich umiestníme, oddelenie, ako ich pozatvárame. Nechala aj vyložiť všetky veci z kabelky, mm. čo ju teda idú zatvárať. Na to tam prišiel pán, jeden z tých operatívcov, pán Fedoráš, ktorý je začal rozprávať, ako ju podvádzam, ako má milenky, že on by mi vedel porozprávať veci, že som zákerný človek, lebo že určite poviem, že tú uniformu myšila ona samozrejme nepochodil, lebo nevedela mi nič ublížiť, lebo som nič neurobil. Potom tam zavolali vtedy moju bývalú priateľku. K nej sa pán Fedora správal podobne, urážali ju, či rada mladých záčikov, že či si myslí, že keď bude ešte ku mne milá, že či ju budem chceť. Veľmi držal arogantne. Na chodbe ich posadili tieto dve ženy oproti sebe. Bol to veľmi nechutný prístup týchto policajtov. Ďalší, ktorý tam bol svedok, to bol môj zároveň klient, ktorý čakal na úrade špeciálnej prokuratúry na schválenie dohody o viny a treste. Tohoto vypočula pán Čurila a oznámil mu, pravda, Polák schvaloval koncentračné tábory. Na tento klient mu hovorí, ale to tak není pravda, pán vyšetrovateľ. Na to sa zase mal ohlásiť pán Fedoráš. Dobre si rozmyslí, čo podpíšeš, lebo o dva týždne zase u teba s kuklačmi. No, bolo toho už trošku veľa. Okrem toho, mňa zadržiaval Vyšetrovateľ, jeden zo statočných vyšetrovateľov, mm. pán František Vojtuš, pánske bystrici. No a nebudem rozprávať konkrétne paragrafy, ale postup je taký, že policia, ktorý ma zadrží, spíše zaznám a odozdám a potom ďalej vyšetrovateľ, ktorý pracuje na ďalších procesných úkonoch. Lenže mňa, hoci tento vyšetrovateľ Vojtu zadržiaval, nikdy žiadnu zápisnicu nespísal, mm. ale až o pol piatej popoludní, myslím, ma previezli do Bratislavy vyšetrovateľovi. Čurilovi a zistil som, že tento zadržiaval naraz tri osoby v rádiuse možno tisíc kilometrov na Slovensku, čo nie je možné. No pretože už bolo toho moc, tak som sa rozhodol podať trestné oznámenie, kde som uviedol, že mi nebožnili advokáta pri domovej prehľadke ani pri prvých úkonoch. Že mi zobrali počítače advokáta bez toho, aby dodržali možnosť moju právo zavolať do Slovenskej advokátskej komory. Neumožnili. Počítače mi zaistili s odvodnením, že sú dôležité pre trestné konanie. Okrem toho, toto správanie policajtov a tie procesné pochybenia boli tak závažné, že som podal trestné oznámenie. No a to trestné oznámenie najprv vyhodnotili prokurátori tým spôsobom, že sa má jednať iba o moju obhajobu a zastali ho na vedomie tým osobám, voči ktorým som dával trestné oznámenie. Takže ho odmietli? Najskôr ho neodmietli, mm -hmm. ale bolo to, bolo takto, tak, tak, to bol prvý postup. No a potom e, ma zavolal na niektorý úkon pán vyšetrovateľ, statočný vyšetrovateľ Čurila. A pri tom úkone mi povedal, že keby bol vedel, aké budem vypisovať z prostosti, že by ma nechal inak oházať o zem. Pri zadržiavaní hovorím, a prečo by ste ma mal nechať oházať o zem, pán vyšetrovateľ, čo som urobil? Pre je páchateľ ako páchateľ. Zjavne bolo vidieť, že z týchto vecí sa vytešuje. Tieto veci vyšetroval na inšpekcii následne pán vyšetrovateľ Horka. Pretože som robil sám vyšetrovateľ 7 rokov, po pár minútach nášho spoločného výsluchu som zbadal, že je obhajcom týchto vyšetrovateľov, nie vyšetrovateľom. Lebo keď som mu poukázal napríklad na to, že ma nepoučil, že ma zadržiaval niekto iný ako zápisníci, tak jeho odpoveď bola, ale veď oni majú také tlačiva, Viete, pozeral som na ne a vedel som... A to bolo v rámci, v rámci už trestného konania na, na základe áno, toho trestného oznámenia. Áno, presne. Uh -huh. uh, bolo tam viacero takýchto vecí. Napríklad podal som trestné oznámenie aj v tej veci, že oni mali v kancelárii hákový kríž, ako ano. A rôzne vulgarizmy. Ano. Tak tento hákový kríž kancelárii vyšetrovateľa, kde chodí naraz viacero ľudí stránok, uh -huh. je jednoznačne... To bolo v kancelárii koho? Bolo v Ďurku. Ale tam, kde ma vypočúval Šurila, ja som neviel, komu tá kancelária patrí, Jasné? ale potom z následného konania... Ako to skončili tieto trestné oznámenia obidve? To chcem povedať. Keď som teda podal na toto trestné oznámy, na ten Hákový kríž, čo je jednoznačne naplne skutkuje podstaty trestného činu, propagácie, lebo však mal to miestnosti, kde chodí verejnosť, tak podľa prokurátora to bolo iba disciplinárne previnenie. Tak aby sa nestalo statotnému vyšetrovateľovi, nič, to bolo urobené pohovorom ale ja za fotografiu, ktorú som poslal mame a nevidel nikto iný, moja rodina, tak ja som išiel do väzby. Hej? Takže taký dvojitý meter. No a vyšetrovať je Ďurka, nakoniec začal trestné stíhania vo veci, lebo to trestné oznámenie, ktoré som podal, bolo veľmi dobre zdôvodnené a poukazoval som na dôkazy. Lenže čo sa udialo? E, policajti vnikli do objektu skôr, než nás napríklad pri zadržiavaní upovedomili, či už telefonicky alebo zvončekom. Podal som aj na to trestné oznámenie. Nahrávka z bezpečnostných kamer sa strátila policiatiu, zničili. Nevrátili ju majiteľke, zničili, lebo že ju nepotrebujú. Keď som uviedol, že statočný vyšetrovateľ Vojtuš telefonoval druhému statočnému vyšetrovateľovi Čurilovi, ktorý mi odmietol obhajcu pri, pri, zadržaní, ani tento hovor sa už nedal zabezpečiť, už to bolo neskoro. Čiže všetko robili preto, aby nič nebolo. Tak som vedel, ako to jedného dňa skončí. No, až to skončilo tak, že bol som obinený a vzatý do väzby v kauze Babylon, tomu sa potom vyjadrím, mm -hmm. A ako som bol dva alebo tri týždne vo vyšetrovacej väzbe, tak mi začali chodiť uznesenia od pána Horku, ako všetko zastavuje. Dobre, takže aby sme sa dostali dnes, je v akom štádiu e, táto vec? No táto vec je v takom štádiu, ako som uvedol pred chvíľou, že pred piatimi rokmi, keď ma zadržali a obvinili, 4 roky sa nedialo nič. Áno. Po 4 rokoch to vyšetrovali. Ste boli obvinení. Áno, ale, ale nerobili sa žiadne úkony. Mm -hmm. Vyšetrovateľ to poslal po 4 rokoch prokurátorovi na USP. Už tam není pôvodný pán Hons, ale niekto iný, ktorý to má. Ani neviem, ani ma to nezaujíma. Ano. No a tento vyšetrovateľ podal návrh na podanie obžaloby. Ano. Ale tam sa udiala aj veľmi zaujímavá vec, z ktorej by asi každému právnikovi vypadali od smiechu hlasy. E, oni navrhujú policia s prokurátorom, aby mi moje zberateľské veci a počítače, ktoré mi zadržali, prepadli prospech štátu, nakoľko majú obsahovať extrémistický materiál. Ale pán vyšetrovateľ, s vedomím pána prokurátora, mi umožnil všetky veci, ktoré som mal v počítačoch, znal som prehrať na moje externé disky, musel som zaplatiť znalcovi, čo je vlastne robota policie, moje vlastné peniaze a oni mi disky nahrali všetkým obsahom z počítačov, ktoré majú prepadnúť štátu s upozornením. Čiže aby som z nich vymazal extrémistický materiál, aby som sa mohol dopúšťať pokračovať trestnej činnosti. Ja som sa s takýmto postupom ešte nestretol. Uh -huh. Takže na jednej strane mi chcú zobrať počítače, lebo podľa nich obsahujú extrémistický materiál, ale oni mi ich dajú. A čo v tých naspäť. počítačoch bolo extrémistické? Pozrite sa, ak e, je extrémistické to, že som tam mal pracovný materiál ohľadne niektorých vecí z extrémizmu, ale to bol pracovný materiál vyslovne z internetu, že tam boli dokumentárne seriály, že tam boli dokumentárne Niektoré, alebo publikované niektoré články, alebo tam boli fotografie zberateľských predmetov, alebo niektorých minulostí diktátorov. Dávajú mi zavinu, že som tam mal obraz armádnom generála Čepičku, Husáka, tak Lenina. Viete, v počítači. A, a, tak a to, a to no. boli všetko veci z internetu, ktoré sú tam dodnes. Mm. To nie sú veci. Aby som vysvetlil, ja no. som nikdy nič nevyrábal. Ja som nikdy nič nikomu nepredal. Ja som nikdy nič nikomu neposúval. Ja som si zabezpečil nejaké zberateľské veci a tie som mal doma. Ale odôvodnenie vyšetrovateľa, napríklad, je to až nasmiech, niektoré veci mal uložené v krabičke, čo zbuzuje dojem, že ich chcel predávať. Z niektorých vecí mal viac kúsov. Rozumiem. Aby lebo sa... lebo to, to nie je iba zberateľské. Viete, to boli zvôdnenia, z vám vlasy stávajú ľubkom. Aby sme sa teda posunuli trošku, lebo... Vidím tu teda tú uniformu, hovoríte, že sú to zberateľské predmety. Ano. Vidím tu gumennú e, masku ano. Hitlera, čiapky. Tak povedzte, e, prečo je zberateľský predmet gumenná čiapka alebo gumenná maska Hitlera? Vysvetlím. Ta gumená maska nebola zakúpená sama. Ja som kúpil v jednom takomto e-shope v Prahe masiek asi sedem. To bol jeden set. Uh -huh. v, v tom sete bola maska Mečiara, Fineho, bola tam maska Fantomasa, bola tam maska Lenina, bola tam maska Hitlera a bola tam maska, neviem, teda ešte nejakého štátnika. To bol set. Mm -hmm. Tieto sedy som porozdával niektorým kamarádom. Niečo, niečo zostalo doma. Doma ano. mi zostal Mečiar, Fantomas, Hitler, tak oni to takto z toho vybrali. Hej, lebo sa im to hodilo. Dobre, prečo ste si ju, vy ste ju niekedy nosili, mali, alebo len ste si ju nechali? To tam bolo medzi tými vecami. Ale aby som bol úprimný. No. Bol som v jednom múzeu, nebudem ho menovať, aby mu sa niekto nerobil zle. Okrem materiálov, ktoré sú zberateľského charakteru, má tam ten pán niekoľko figurín oblečených v niekoľkých e, v rôznych uniformách. Má tam nemecké, ruské, proste z oblieka druhej svetovej vojny. A na figurínach má natiahnuté na hlavách tiež nejaké takéto masky. Viem, že tam mal na ruskej uniforme, že tam mal masku nejakého, neviem, nejakého ruského vojvodcu, mal na nemeckej, mal tiež niečo podobné. Vrejte sa, ja len, že, že či ste ja teda si... nejakým spôsobom použili a že či toto je zberateľský predmet, keď hovoríte, že sú to zberateľské predmety. Je to artefakt a jedna jediná vec, tak viete, za hmm. masku, ktorú bežne kúpite v obchode. Uniforma je dobová alebo šitá? Viete čo, ona je ušitá určite, lebo dobu by ste sa nedoplatil, ale medzi zberateľmi, a to je v znaleckom postupku mm. úplne bežné, že niektoré veci si viete doplniť aj takýmito novovýrobenými vecami, ktoré sa považujú ako zberateľské. Čiapky? Podľa toho, ako som ich kupoval, mali byť pôvodné. A sú? To vám teraz neviem povedať, či sú všetky. Niektoré asi nebudú, niektoré asi budú. Ale to viete, keď niečo kúpite cez internet a kúpite to ako originál, tak môže sa stať, že vám aj repliku predajú. Ale niečo takto, podľa posudku, ktorý mám, niektoré veci mám originálne, niektoré sú repliky. Mm -hmm. Takže vy ste ako skúsený zberateľ alebo len zberateľ takýchto predmetov? Takto. Lebo Čo... väčšinou tí skúsení zberateľi asi nenakupujú cez internet. Jasné. Takto, čo sa týka skúsených zberateľov, tak myslím, že som skúsený zberateľ, čo sa týka motocyklov. Uh -huh. Aj československé výroby hlavne, tak tam znalosti mám. Čo sa týka militári, tam je tá moja skúsenosť oveľa menšia. Takto, čo sa týkalo predmetov, ktoré som mal napríklad diky alebo niečo podobné, tak tam som sa snažil mať niektorým aj buď certifikát, lebo to už sú hodnotnejšie veci, kde máte tú hodnotu nielen historickú, ale naozaj zberateľskú. A tieto ostatné veci mali v podstate ako artefakty k tomu, týmto ďalším zberateľským veciam. Ja, že Aby na st... doplnenie nejaké, nejaké, nejaké vizualizácie, ano. vy to máte v nejakej miestnosti? alebo nejakú špeciálnu miestnosť, kde máte na, na nejak oblečenú figurínu, respektíve nejak nastajlované tieto čiapky a tak ďalej? Mám, mám pridome, mám pristavenú jednu takú veľkú budovu, kde mám aj niektoré trofeje z polovníctva, kde mám vystavené motocykle a kde mala byť čas aj týchto militári. Lenže nemal som tú čas, kedy urobili, lebo mi všetko zobrali. A tu na to vyzerá tak, že to teda bolo v nejakej miestnosti, ktorá nevyzerá ako niektorá, kde to... Povyberali mi to zo sklíne, to, uh -huh. to nebolo vystavené, povyberali mi to zo skrine, porozhadzovali to po zemi a fotili. Áno, snažím sa len pochopiť ten obraz. Uh, je... Uh dobový alebo, alebo opäť kúpený cez internet? Kúpil, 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 som ho ako originálny obraz, ako originálnu dobovú fotografiu, ale mm. viete, či, či, to bola fotka vtedy, alebo to niekto robil kopy, to není pre mňa dôležité. Viete, aby som uviedol, ja som okrem Hitlera tam mal. Džeržinského, Stalina, Lenina, Mal som tam mnohých aj iných našich politikov, ktorí boli naši prezidenti. To nebol jeden obraz. Viete, to bolo množstvo tých dobových, tej histórie. Rozumiem. To není, že ja som sa zameral teraz na iba e, nemeckú ríšu. Ale, čo je dôležité povedať, ja som tam nemal žiadne ideologické materiály všetko zberateľské predmety alebo dobové, ktoré patrili do tej dobovej ríše. Tam neboli plagáty, prospekty alebo samostatné nejaké artefakty, ktoré sú oficiálne v trestnom zákone uvedené ako extremistický materiál. Príklad vám poviem. Máte diku, ktorá má hodnotu 12 000 eur. Je to zberateľský kus, je to dika dôstojnícka, reťazková príslušníka SS. Samozrejme, že na nej je orlica zo so svastikou. A teraz mi povedzte, ktorý zberateľ vylúpne, tú orlicu so swastikou, aby si takéto niečo poškodil. Asi, jasné, preto, preto chcem áno. vedieť, že prečo vás vôbec obvinili z toho extrémizmu? Že ak teda vytvrdíte, že to, že to bolo len teda na nejaké zbrateľské účely, aj keď tú masku celkom nepokladám, ale jasné. Ale je to trestný, či mať masku My, gumenu? Viete, jasne. obvinili ma preto, lebo som presvedčený, že to bola objednávka. Prečo som nebol odsúdený za 5 rokov? No to sa... Preto som nebol za 5 rokov, no pretože v tom spise nie je nič. Pretože hľadajú, čo ešte by na mňa Pán mohli nájsť. sa vyjadril znalec, že ide o zberateľské predmety? Áno. Bol to znalec, ktorého pribral dokonca sám statočný vyšetrovateľ Čurila ktorý uviedol na všetky veci, že sú to zberateľské predmety, aj tie, ktoré sú originál, aj tie, ktoré nie sú originál. Ale na všetku uviedol zberateľské predmety. Aby som sa teda ovlúkom vrátil k tomu, čím ste začali. Toto všetko sa spustilo preto, že ste boli pri Mikulášovi Černákovi. A... Ja som o tom presvedčený. Ja som o tom presvedčený, že toto bol jeden z dôvodov, ako ma zdiskreditovať, ako ma odstaviť, lebo totižto, ako vyplýva z tých dôkazov, ktoré nechcem teraz hovoriť, uh -huh. určitá skupina ľudí bola presvedčená, že ja som nahovoril Mikuláša Černáka, aby vypovedal oči pánovi Ruskovi. Je to absolútny nezmysel. absolútny nezmysel. A pán Kočner mal toto celé spustiť potom. Či to bol on, alebo niekto iný, ťažko poviem, ale z tých nahrávok a z tých dôkazov, ktoré boli na určitom súde prehrávané, to vyplýva, že sa jednalo o objednávku. Ale kto toto ďalej robil, to ja teraz povedať ešte neviem. A to, čo si myslím, budem prezentovať až potom na pojednávanie. V tejto chvíli rozhovor s advokátom Františkom Polákom preruším. V ďalšej časti, ktorú si budete môcť pozrieť v sekcii Premium na webe Start Up, sa ho budem pýtať aj na obvinenie v prípade vydierania či korupciu, ale aj na obdobie, keď stál po boku Mikuláša Černáka a prelomil svoje mlčanie, ale aj na to, ako to ovplyvnilo jeho život. Policajti z nejakého dôvodu doplnili naše mená, že sme na kontakte s tými ľuďmi, a požiadali súd o vydanie príkazu na monitorovanie telekomunikačných prostriedkov, to znamená posluchy, následne domové prehľadky, čiže oklamali súd. Viete, mal som teploty, bolo mi zle, ale ráno som sa musel zobudiť na, na, tu, na ten budíček, ako sa to, ako sa to volá. Hej, vymotať sa v teplote s bolesťou hlavy okienku, aby videli, že žijeme, že sme do rána neušli, lebo to je veľmi ľahké z tej celý z okna utiecť. Chodili okolo nás v a my tam ako psi.